zámena mien. Pozrite sa, keď sa na to pozrieme, bol to nejaký systém rotácie. Ale k tomu, ale ten model, prepáčte mi, je dosť spravodlivý z hľadiska rotácie, lebo nikto nevie, kto vyhrá voľby. Prezident musí splniť domácu úlohu, ktorú má, pretože sú tam na prieťahy konaní dvakrát viac, že ak sa splní domáca úloha starého zadania, teda dovymenováva. Ja som s Benátskou komisiou niekoľkokrát rokoval, oni kvitovali, že máme nemenný, stabilný právny systém, ad hoc, tam sme sa dohodli ako jedna z 5 podmienok. Ja budem zase na vás apelovať na podporu zákona o politických stranách a ďalších veciach mechanizmus. To by sme tu boli na ďalšiu reláciu. Svet nepozná také inštitúty. Otázka ďalšieho fungovania štátu. Ak budú vstupovať do politiky ľudia z praxe, ak sa tu bude zdravý rozum dostávať do riadenia štátu, my sa môžeme hádať pre to, čo sme si vzájomne